Čaute. Je presne 5 hodín ráno. A ja sa vyberám na už svoj štvrtý výlet. A dneska sa vyberiem opäť na východ. A už je to mesto pri Zemplínskej Šírave. Takže Michalovce. A už keďže už idem tretíkrát na východ, tak teraz zo 7 ďalších sérií budem na strednom a západnom Slovensku, aby som nechodil furt na východ, pretože chcem prejsť celé Slovensko. No, dneska to nebude také husté vlakmi, pôjdem len troma, takže teraz to bude rýchlych 346 fatr. Potom regionálny rýchly Kasovia. A ešte regionálny ETS Abor. A dneska v tom meste budem nejak dlho, takže... A už to zbolo kecania, poďme na to. Takže už ma konečne vidíte. A teraz vám ukážem osobák, ktorý ide do Zvolena. Toto ešte nie je môj vlak, ale môj vlak je tam. Nasleduje železničná stanica Martin. Takže už som vystúpil z vlaku do Ostravy. Teraz čakám na ich regionálny rýchlik do Košíc. 1767 Kasovia železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Trenčín, ktorý pokračuje smer Poprad, Tatry a Košice, pravidelný odchod 6 hodín 53 minút, príde na nástupišťu 1, ktorá je 2. Takže už sa nachádzam v regionálnom rýchliku z Trenčína do Košíc.
keďže nemám miestnenku, tak sa obávam, aby ma čím skôr niekto nevyhodil. A tak hádam, bude mať šťastie, no a cesta bude v pohode.
nástupištiu 3, koľaj 5. Vlak tú jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Prestupujte do osobného vlaku. Smer čierna nadpisov na nástupište 3, koľaj 1. Prestupujte do osobného vlaku. Takže, som v Košiciach, vystúpil som z regionálneho rýchlika 1767 Kasovia. No, bude, že tam ten vlak za mnou bude môj regionálny express 1901 Abuk. Väčšinu cesty už máme za sebou a počkám na ten vlak. No. Ale ja sa vám zabudol povedať, že nebudem spôsobnou trasou, ale už noho a pôjdem prvou triedou. Dúfam, že mi to tentokrát vyjde. A vám musím určite ukázať. Vidíte túto súpravu? Pozrite sa na posledný vagón, čo tu stojí. Starý Bomer. Jeden z tých, ktoré neboli rekonštruované. Myslel som, že všetky spravili a zo pár ich ostalo ešte takýchto starých. A tak nie je to veľký rozdiel, no to je šok asi ten istý. No majú čo robiť ešte. Stojí môj regionálny rýchlik, ktorý ide z Košíc do Humenného. Tento vozeň je nič moc. Staré EEčko, ako vidíte. Ale tie prvé tri sú fajn, takže jeden z nich si určite vyberiem. Väčšinou chodí 5 vozňov, teraz sú aj 4. A tak aj to je dosť. Zase do Humenného až tak veľmi veľa ľudí nechodí. Vidíte. Košice, Humenné. Asi do toho, ktorým som šiel sem do Košice, asi do toho si sadnem. Alebo do tohto. Aha, tak toto není to isté. Toto je na bicykle určené. Tam je ešte jeden do toho RR a tam je rušené 757, takže idem dnu. Thank you.
ako vidíte, som dorazil do Michaloviec. Náš vlak už odišiel, ktorý pokračuje do Umenného, takže ja si idem kúpiť spiatočný lístok a hoď sa do mesta. Hore som videl nejaký kostol na kopci. Takže ak ho ešte uvidím, tak vám ho ukážem. Neviem, to bude nejaký hrad asi. No, zase mám červenú. Dobre. Ja mám furt také šťastie, že furt. Ironicky. Že mám červenú. Bude zelená už asi. Tak, ako to funguje? Aha. Takže už som prešiel cez prechod. Námestie není odtiaľ to nejak ďaleko. Nejaký kilometr, rátam, že to bude. Takže čo som slúbil minule, som dodržal, že som šiel dnes do Michaloviec. A na budúce už mám vybratý plán, kam by som šiel, takže sa môžete tešiť na piatú reportáž, ktorá sa bude odohrávať v meste Hrajec. Takže nepôjdem tak ďaleko. To je na strednom Slovensku pre tých, ktorí nevedia. Môj pôvodný plán Michalovciak bol navštíviť Zemplínsku Šíravu, ale ktorú nestihnem, lebo tu budem príliš krátko, aby som tam zašiel. Takže zájdem tak na námestie a môžem ísť naspäť. A tak aspoň kúsok, aby sme videli. Ja som tu tiež ešte nikdy nebol, takže som zvedavý, čo tu všetko uvidím. Tam už sa rysuje nejaký palác, alebo čo to je. Pekné. Takže plán o prvú triedu zase nevyšiel, pretože tam zase není radená. V tom rýchliku 816 voľší, to im pôjdem skočiť do zvolená. Ja mám takú smolu, keď idem ja, tak zrovna nejde. A tak aspoň neminiem peniaze. Cestou ste mohli vidieť aj široko rozchodnú ukrajinskú železnicu. Ale nechcel som vám to vraviť vo vlaku, tam bolo veľa ľudí. Nechcel som tam kecať. Tak som vám to povedal teraz. Proti mne sedeli takí dvaja. Muž so ženou, aj so psíkom. A tak milý psík to bol. Takže tu môžete vidieť ten palác.
A takže to asi obyčajný kostol, tak vyzerá. Neviem. Ale prechádzať cez cestu sa mi nechce. A tu je ďalší kostol. Ku tomu ísť môžem. Kúkajte. Čo to je za vtákov? Neviem vôbec. Nejaký zvláštne. Neviem, vyzeralo to ako houby, ale neviem. To neboli houby asi. Budeme pokračovať za chvíľu, kým si pozriem mapu. Neviem, zapol som mobilné dáta, ktoré zase nešli. Ale tak inštinkt mi hovorí ísť rovno. A tak doma som to pozeral, takže asi by to malo byť rovno a tam trochu doprava viac. A mal by som tam doraziť. Nejaká ulica. Podľa toho, čo vidím, sa zdá, že Michalovce sú hlavne vlastne jedna alebo dve hlavné cesty a ulice okolo toho. Tak nie je to veľké mesto, no. Ten Prešov tam to bolo zložitejšie, ak si pamätáte. Alebo Košice. Tie Levice akurát boli taká pohodička. Ale mne sa tu páči, príjemné počasie, deň vyšiel, využitý víkend, dobre. Lepšie ako sedieť doma, lebo po škole aj tak nič nerobím. Rajca by som dal ešte jedno menšie mesto, aby som nechodil len po veľkých a potom zase nejaké väčšie dám. Takže teraz budem do takých dier skôr chodiť. Som sa zlakol, tá socha. Neviem, kto to je, stále toho nevidím. Dobre. Možno dovidím teraz. Adolf Ivanovič, to neviem kto je. Takže už som našiel tabu, takže centrum, teraz doprava. Yeah.
pekný kostol som ešte nevidel. Majú tu veľmi pekné pamiatky. Máte dobrý pohľad na ten kostol. Krásne, veľmi pekné. Fakt tu majú veľmi pekné pamiatky v tých Michalovciach. Vyzerá to byť také historické mesto skôr. Aj to na meste vyzerá, že bude také historické. O, tam už vidím nejaké staré budovy a vy asi tiež. A tuto je taký park. Tam sú aj panováky vzadu. Nemám čo tým Michalovciam zatiaľ vytknúť. Ja som väčšinou furt taký pozitívny a ešte raz sa mi ani taký negatívnu vec nepodarilo povedať. Ale ja som maximálne spokojný. Dal by som 10 z 10 bodov. No, tam už vidím tabu, pešia zóna. Tak to bude môj cieľ. Možno ešte prejdem viac na východ námestia a potom sa budem musieť vrátiť už. Pritom som tu len chvíľu a už sa budem musieť vrátiť, no. Bude to veľmi ďaleko, no. Preto tu nemôžem byť tak dlho. Ale ten Prešov to mi už bolo dlho. Koľko som to bol? Neviem. 5 hodín. To už bolo moc. To už som sa nudil. A mal som byť tú baterku. A ešte, že som sedel v dobrom vozni. A nabil som si mobil. Teraz. Kto to trhal, ten ujo? Bohy. No. Takto to sa mi nepáči. Táto budova. Prvý dojem. Ide sem turista. Príde pred námestie a zbadá toto. Tak sa radšej otočí a ide do ľudí. Už sa nachádzam na námestí. To námestie je fakt pekné, také útulné. Také oddychové. Aj táto vysoká budova sa sem hodí. Tam je fontána, pôjdem sa k nej pozrieť. Zaujímavé obchody. Veľmi pekné.
oddychová zóna ako sa patej. No, presne takto to má vyzerať. Tu už je koniec. Tam už nepôjdem. Aspoň priblížim trošku. Vrátim. Pekné je to tu fakt, už to hovorím po piatýkrát, ale tomu sa nedá čo vytknúť. Okresný a mestský úrad Michalovce, tam by mohli trošku zrekonštruovať. Na chvíľu si sadnem na lavičku a dám si tento jahodový kresán. Dobrú chuť. Nájdený som, takže môžem pokračovať ďalej na druhú stranu námestia. Toto není pekné, táto budova celá zničená. A o tú výsadbu kvetov tu majú veľmi peknú. Sa blížime k tomu stredu námestia asi. Takže tuto vyzerá, že je presný stred. Takže veľká fontána, ktorú už pekne vidno. Stade to. Veľmi pekné. Takže dnešný výlet by som zatiaľ ohodnotil z 10 bodov na 10 bodov. Takže
a zaslúžene. Idem sem, alebo tu je cyklotrasa. Majú to veľmi pekné, že majú cyklotrasu aj uprostred námestia. Že cyklisti nebudú zavadzať chodcom. To ide až tam? Až tak ďaleko to ide. Neviem. Sa toto vyzerá, že tam to končí, ale tak neviem. Možno bude iná pravda iná. Pozrieť sem, čo to tu majú za atrakcie pre deti. Pekné. Vieš, keby aj nám toto na sliači spravili. No my nič také nemáme. Ale to sami zbadáte, čo všetko je na sliači. Keď budem robiť mini reportáž. Takže sa vlastne len prejdem po sliači. Takže tam nebude ani cesta vlákom. To je fakt, že len taká 15 minútovka. Aby ste videli, že aká je to diera, ten sliač. A možno budete vidieť nejaké pozitívne veci. Hlavne tie kúpele, to budete fakt pozitívne hodnotiť. Tam môžete vidieť nejakú sochu. To je socha bicyklistu, ktorý si dáva bicykl na stojan. A vlastne on je mimo stojanu. Tak som zistil, že aj ten stojan je vlastne na okrasu. Pekné. Tam môžete vidieť mini Cooper. Ako som si myslel, tak aj bolo. Je tu koniec námestia. Ale nejakú cestu späť môžem nájsť. Ale tak ešte sa tu môžem trochu potárať. Ale chcem aj nejakú inú si dať ako cez námestie. Tak pôjdem asi tou ulicou potom.
tak sa pozriem aj tej tabuľ. Možno zistím nejaké nové cesty na stanicu. Sice. Píšu, že je to vpravo cez námestie, ale dá sa aj tady prejsť. Aha, spadal som nejaký kostol, tak ešte k nemu sa pôjdem pozrieť. A nebudem to utovať, pretože to je veľmi pekný kostol. Tu je obchodný dom. Nie, to je hotel. Takže to vlastne hotel, reštaurácia a rehabilitačné centrum v jednom. To je fakt dobré. A ešte aj zmrzujem. To je mix. Ešte keby tam bola škola a iné veci, to by bolo sranda. Tam sa stala nejaká nehoda. Tam bol zviazený muž na prechode, no. Už tam ide aj polícia. Tam ju môžete vidieť, hlavu odo mňa. Takže dúfam, že sa mu nič nestalo. Tuto môžete vidieť tržnicu, farmárske trhovisko. Tuto vľavo odo mňa. A tuto zase domy môžete vidieť a paneláky. Mohli si vidieť aj nejaké kopce. Takže ja sa vyberám pomaly opäť na stanicu. Ale ešte predtým možno obtočím ešte nejakú ulicu. Vidíte, veľa policajtov ide. Takže pokračujeme zase za chvíľu. Môžete vidieť ďalší kostol. Tuto už vidíte panováku výstavu. A tuto, keď idem touto cestu, tak sa dostanem na tú zemplínsku šírov. Ale tu už bohužiaľ nestíham. Vidíte, tu je aj laborec. Ale môžem sa aspoň na ten most pozrieť. Tam. Ďalšia časť mesta. A tuto je zimný štadión. Takže tu ju máte, rieka Laborec. Vidíte, není veľmi široká. Taká skôr riečka ako rieka by som povedal. A tak možno, že ďalej je širšia, neviem. Takže a teraz sa už vyberám späť na stanicu. Aby som stihol vlak. Pretože ako nestihnem, tak budem v peknej prdeli. Najbližší ide až 22.51. A to už musím byť. To už by som mal byť 2 hodiny doma. Vlastne 3.
Na stanici pokračujeme. Čo som sľúbil, toto som dodržal. Zhruba 15 minút pred príchodom môjho vlaku sa nachádzam pred stanicou. A tentokrát vám ukážem aj jednu utážok. Takže vnútrajšok ste videli, podľa mňa je pekná stanica, podľa mňa aj vám sa musela páčiť. Ja som zabudol. Tu je výstava starodávnych železničných návestidiel a značiek. Takže ju idem pohľadať a určite vám ju teraz ukážem. Našiel som ju. Tu vidíte. Toto si pamätám, toto mechanické návestidlo ešte stále býva na niektorých tratiach. Toto tá horná páka vyznačuje teraz, že je červená. A keď je zhruba 50 stupňom uhle, tak znamená, že je zelená. Aj toto som už videl niekde. Tiež pekné. Pekné. Toto ešte stále býva niekde. Toto ešte býva stále. Ale pekné kúsky. No ale toto som nevidel, toto mi je novinka. To vyzerá ako semafor na križovatke. Len s menšími krytmi. Veľmi zaujímavé. Michalovce. Tu máme aj dlhý nákladný vlak. Takže vám vozňová súprava, pretože rušen tam nie je. Stade mi za 10 minút príde vlak. Ak pôjde tá istá súprava ako šla, tak si sadnem do toho starého vozňa. Možno. Teda, pôjdem do posledného, aby ste mali aj zábery z trate zo zadného vagóna. Pretože ja síce pozerám občas na trať zo zadného vagóna, ale aby ste to videli, mali aj vy. Pretože som to ešte nerobil v tých reportážach. Takže občas to urobím. Takže teraz prišla tá chvíľa. Pokračujeme vo vlaku. Môžete vidieť kúsok rekonštruovanej trate. To musel vyrobiť nedávno, lebo nepamätám si, že by to tu takto bolo urobené pekne.
Takže už som v Košiciach, už som prestúpil na môj vlak. Toto je rýchlik 716 Vojšín z Košic do Bratislavy. Ja ale vo zvolenie prestupujem a prestupujem na svoj osobák, na sliač. Vidíte, už zapojí aklimatizáciu. Vybral som si dobrý vozeň, takže to bude dobre 3 hodiny zvolená. Teraz sme pri stanici Lenartovce a nachádzame sa asi pol kilometra od slovensko-maďarských hraníc. Tam môžete vidieť aj tabuľu hranice. Zrejme fakt kúsok od Maďarska. Vidíte tam tú obec, to je obec Bánejeve. A to je Maďarsko. A my bohužiaľ ideme sem a nie na Maďarsko. Teraz sa nachádzame v stanici Rimavská Seč.
ujiším, že železničnej spoločnosti Slovensko smer Čierna vlna, Levice, Galanta a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 19 hodín 0 minút. Takže už som doma, takže som na sliači samozrejme. No a keďže som doma, neostáva mi nič iné, ako sa s vami rozlúčiť. A keď som bol tak príšerne ďaleko dneska, tak to bol veľmi vydarený výlet. Na budúce nepôjdem tak ďaleko, bude to Radec. Bude to asi 150 km, ale to je nič oproti 280 alebo koľko. Takže vážení priatelia, ja sa s vami lúčim a čaute u ďalšieho videa.